V tomto návode vám ukážeme, ako pridať a odstrániť váš stroj v Class Connect. Existujú dve možnosti: pridať nový stroj prostredníctvom digitálneho odovzdania alebo pridať stroj, ktorý už vlastníte. Upozorňujeme, že vaša organizácia musí byť overená, než budete môcť pridávať svoje stroje. Ak ste si zakúpili stroj, váš predajca začne digitálne odovzdanie a pošle vám oznámenie e-mailom a v odovzdávacom widgete na vašom paneli. Okrem toho uvidíte svoj nový stroj v záložke stroje, kde bude zobrazený sivou farbou. Pre jednoduchší prehľad strojov pripravených na odovzdanie použite špecifický filter v záložke stroje. Odovzdanie môžete teraz dohodnúť buď vo widgete alebo v záložke stroje kliknutím na Dohodnúť odovzdanie stroja. V prvom kroku uvidíte informácie o stroji a o predajcovi, ktorý odovzdanie iniciuje. V druhom kroku si môžete vybrať, kto konkrétne prevezme stroj. Vy osobne, ako jednotlivec, niekto z vašich kolegov priamo z vašej organizácie, alebo iná vami splnomocnená a poverená osoba, ktorá však nie je súčasťou vašej organizácie. Kliknite na Pokračovať, aby ste pokračovali ďalej. V treťom kroku predajca navrhne termín odovzdania, ale môžete si vybrať dátum, ktorý vám viac vyhovuje. V poslednom kroku udelíte súhlas so spracovaním údajov, čím umožníte vášmu stroju odosielať a prijímať dáta. Bez súhlasu budú vaše stroje offline a nebudú odosielať dáta. Súhlas môžete udeliť aj neskôr v servisnej sekcii stroja. Uistite sa, že máte aktívnu licenciu Machine Connect, aby mohol stroj odosielať dáta. Po udelení súhlasu a kliknutí na Odoslať dostanete oznámenie o potvrdení odovzdania a u konkrétneho stroja uvidíte dátum odovzdania. Po uskutočnení fyzického odovzdania a podpísaní digitálnych odovzdávacích dokumentov je váš stroj pripravený a nastavený pre Class Connect. Ak chcete pridať stroj, ktorý už vlastníte, prejdite do prehľadu strojov a v pravom hornom rohu kliknite na Pridať produkt. Vyberte, či ide o stroj Class alebo o stroj iného výrobcu. Najprv vás poprosíme, aby ste do príslušného poľa zadali vaše sériové číslo, následne potvrdte skutočnosť, že ste oprávneným vlastníkom tohto zariadenia a potom jednoducho kliknite na tlačidlo s nápisom Pokračovať. V tomto kroku máte teraz možnosť stroju ľubovoľne priradiť váš vlastný názov a vyjadriť svoj oficiálny súhlas so spracovaním osobných údajov, aby vaše stroje mohli bezpečne odosielať a následne prijímať všetky potrebné prevádzkové dáta. Pamätajte, že bez vášho súhlasu stroj nebude odosielať žiadne dáta. Týmto spôsobom neuvidíte údaje o stroji v Class Connect. V ďalšom kroku vyberte servisné stredisko pre tento stroj. Ak servisné stredisko nenájdete v zozname, použite funkciu vyhľadávania. Kliknite na Pridať produkt. Váš stroj je teraz pridaný do Class Connect. Ak nemôžete pridať svoj stroj pomocou sériového čísla, môže byť už prepojený s inou organizáciou. V takom prípade kontaktujte svojho predajcu kvôli podpore. Ak je váš stroj pridaný, ale stále sivý, zvolený predajca musí potvrdiť podporu pre váš stroj, aby bol viditeľný. Pozrime sa teraz, čo robiť so strojmi, ktoré už nemáte vo svojom vozovom parku a chcete ich odstrániť zo svojej organizácie. Pre tento účel prejdite na kartu stroje a vyberte stroj, ktorý chcete odstrániť. Kliknete na 3 boxy. Teraz máte možnosť stroj archivovať alebo vymazať. Ak stroj skryjete, zostáva vo vašej organizácii, ale nie je viditeľný v hlavnom prehľade. Môžete ho kedykoľvek opäť zviditeľniť. Vymazaním stroja sa všetky jeho údaje natrvalo odstránia. Nie je možné ich obnoviť, preto postupujte opatrne.
Keď stroj archivujete, všetky údaje do momentu kliknutia na archivovať budú uložené, ale žiadne ďalšie údaje sa už nebudú zaznamenávať. Teraz už viete, ako pridať a odstrániť stroj z Class Connect.